Rekonštrukčné práce sú zamerané predovšetkým na modernizáciu osvetlenia v oboch telocvičniach. Tie práce, ktoré budú realizované, budú pozostávať jednak z demontáže súčasného zastaraného osvetlenia, ako aj podhľadu, a s tým spojené aj následná montáž nového podhľadu a nového moderného osvetlenia. Súčasťou rekonštrukcie je aj nová tepelná izolácia stropného podhľadu a nové káblové rozvody spoločne s elektrickým rozvádzačom. Práce sú realizované dodavateľsky, vybraná firma vyšla z verejného obstarávania. Náklady na modernizáciu oboch telocviční sú vyčíslené na 116 000 eur. Teda 58 000 eur pre jednu a 58 000 eur pre druhú telocvičňu. Ukončenie prác je na základe zmluvy so zhotoviteľom naplánované na december tohto roka. Čo sa týka celých tréningových procesov a podobne, tak tie budú realizované v náhradných priestoroch do doby, pokiaľ neprebehnú všetky práce. Prievidzka samospráva každoročne okrem finančnej podpory športových klubov dáva peniaze aj na modernizáciu športovísk. Tým sa zlepšujú tréningové a zápasové podmienky športovcov. To by malo platiť i v prípade modernizácie oboch telocviční v športovej hale. Pevne veríme, že finálny výsledok týchto prác skvalitní jednak zápasnícky, ale aj gymnastický proces našich športovcov do budúcna.